ale v 36. minúte našim vyšla krásna presilovková akcia. Ružička, Šatan, Hosa a opäť Štefan Ružička, ktorý celú akciu rozbehol, sa premiestnil na opačnú stranu a z voleja zakončoval takisto do opustenej bránky. Bol pravdepodobne signál nacvičený, mal som Ružička po ruke, takže vidíme, že nám to vyšlo naozaj dokonale 100% a jeden krásny hokejový moment. Aj s Radivojevičovou síce prakticky neviditeľnou, ale dôležitou robotou stiahol na seba pozornosť Bielorusov a prihrávku pustil potom až na zakončujúceho Ružičku, no a krásnu prihrávku vypustil na Pavla Dimitrova aj Milan Bartovič. Ešte raz sa môžeme pozrieť ideálne do jazdy, no a potom rutinárske zakončenie bolo už len pečiatkou na Dimitrovom hokejovom vysvedčení, kde svietia samé jednotky od hora až dolu. Presne tak, ale znova by som vyzdvihol Milana Bartoviča, ktorý si všimol Pavla Dimitru na červenej čiare a o tom, ako Pavla Dimitra zakončoval, netreba ani hovoriť. Veľmi pekne